Jira Survival uvádza, kto prvý vidí, druhá časť. Ako ste videli v prvej časti, konečne som došiel na TC a nepodarilo sa mi uspieť. Dal som si pauzu a zúdol sa, v dedinke nič nie je. Bola tma a bola zima. Musím sa vrátiť na TC. Stále tam mám auto a gear. Našťastie som našiel nejakú mŕtvolu na zemi a mala veľa vecí. Obral som ju a rýchlo som sa vrátil na svoju trasu. Keď je tma, tak je tma. Ó, máme brokovnicu. Výborne, a to je double barrelka. A má náboje. No, toto mi poslal pán Boh. Ďakujem Bohovi a Daisy. Dúfam, že to príde v prospech. Toto má normálnu atmosféru v tme s pustenou baterkou. Nevieš, čo je za rohom. Náboje, teraz sa hodí všetko, fakt. Hokejová maska? Aspoň mi nezlomia sánku hneď. Ó, zelené slagy. Tu môžem strieľať na diaľku. Presunul som sa z Nižneje na Perezino. Je tam nemocnica a vojenská základňa. Je to veľmi aktívne miesto. Tu sa dialo čosi. Čosi tu smrdí mŕtvolami. Dvoje chlapci nagirovaní. Teraz neviem, či skočili zo strechy, alebo sa bili a zobrali navzájom. No ale tento má čosi. Fľaška, bandáži kopec. A ruksak, no to je lepšie. Aha. No. Bože, ale smrdia nenormálne. Fuj. To už bude mŕtve zo 15-20 minút. No, určite sa vrátia, ak skapali. Teraz sa snažia zabiť a vrátiť sa sem, aby sa spavnili. Musím švíhať. No ukáž, čo máš ty. A tá policajná bunda, celkom dobrá. Má to viacej slotov, to berem. No ale toto si musím prebiť. Tam si tam prvý zelený, na diaľku. A druhý červený. Tak mám jednu šancu na diaľku. A jednu šancu na blízku. Och, teraz som si menil akurát kabát, ale tento je dobrý. Vojenský kabát. To berem. Nemáme čosi ešte nejaké náboje. Pištol. Vajga, okej. Ole, ale máme tu aj gate na zemi. No, a sa máme pekný celý gír. Presne ako v prvej časti. V prvom živote nám sme mali tiež hneď vojenský gír. História sa opakuje. Škorpík. Rozbitý, ale dobre, nabíjem, idem. No, vybral si zlé časovanie, zlatá moja. Díky za Pepsi. Dám si aspoň nejaký cukor, už tu umieram. 10 minút. Pár by mohlo byť jedlo, no. A vyzerá to prázdne. No dobre. Dajme si viac cukru. O, typek, typek! Typek sa tam plížil. Vyzerá, že má zbraň, neviem. Ukáž. Oj! Kurník, trafil ma. No poď. O, zasah. No hýbaj. Počkaj. On spadol, asi? Spadol. Je. Vypadni. Máme ho. Dorazím. Výborne. No teraz sa zbavím týchto tu na, s Denkou. Kámo, nehaj ma. Potrebujem to lútiť. Som hladný, zavili ma pre chvíľkou. Tak, rýchlo bandáž. No, pozrieme sa, čo tu máme. Prvý kill. Škorpión, nový. To má pekný poriadok na inventáriku. To má skúsenosti. Prezvesta. Tak to má lepšie ochrany. OK. Čo máme ďalej? Tam máme nejaké kompotík tu máme. Náboje. Na zbranie. Nástroje. Nožik. No. Toto berem. Tak toto mi pomôže veľmi pred mojou cestou. K
Kamo, to bol dobrý fajn inak, face to face, sa mi vidí. Ale už moc dlho tu žaškujem. Čas vypadnúť odtiaľto. Poďme. Request, Karim Pace. To mám zase z Inkridu. Odpočívaj pokoj. Konečne sa nažerem v kľude aspoň. Koľko som zaslúžil to jablčko. No, broskinky ako od mamičky, chutné. Strelba? Kokos, tu by som sa nemal dlho zdržiavať. Chlapci sledia, no. Poďme, Ja. Z Berzina som prešiel na pionierský tábor Družba. Väčšinou tu nájdete super loot a vždy sa tu čosi pohne. Som raz chytil typka do medvedej pásce. Ak si pamätáte, tak si môžete pozrieť moje videjko. Zomrieť ako chlap. No, ale tu máme niekoho, kto zomrel ako chlap. Starky, no, to už má za sebou, na stole. Teraz neviem, z čoho ťa jeblo. Z chlastu, alebo ťa niekto zabil. Zobrem si trošku vody na cestu. Dobre, že mám tie chlorové tabletky od toho typka, čo som zabil tam v Berzine. Chlapík ma sponzoroval nenormálne. Ak sa vám páči kanál, môžete sa aj vyprihlásiť na členstvo. Budem len rád. Och, výborne, slagy, tak to sa hodí, kámo. Presne tie brokovnice. Tu môžem aj snajpiť na 20-30 metrov. Teda ak sa trafím, samozrejme. No, to máš šťastie, fakt. Unstoppable. A samozrejme, horálky do bačku. Ďalšia zastávka. Hrad Zolotar. Dá sa tu nájsť dobrá zbraň, ak teda buď máš šťastie. Pozrieme sa na to. Čo sa väčšinou stavia, no? Také miesto pre bejsky. Ale je to vybraté. O, dýka. Fakt, toto je krásna dýka. To si nehám. To bude môj talizman na tento život. Ha, sme doma. On si presne myslel. Koľko tu máme? Jedny dvere. S celkom veľkou medzerou. A hore ďalšie, no. Dobre vedieť. Ak teda nejaké bomby nájdem, tak si to vrátim. Ale mohol by som skúsiť pokrútiť. Raz som vykrutil zámok a mi to trvalo asi tak 2 hodiny, no. To sa mi tu nechce byť 2 hodiny. Kašlo na to. Musím ísť na Tisi, okamžite. Mňa asi nevšim aj starky, ja len tak prechádzam. Zápalky, paráda. Nabijeme tabak do fajky. Tak, zohrejem sa trochu aspoň, keď som si v horách. No, ale počujem jelenia. Viem, čo bude na obed. Pauza, pauza. Mám pre vás skvelú správu. To spoluprácou s I Am Andrej sme založili Discord kanál pre všetkých divákov, ktorí milujú Daisy a Rust. Verím, že vytvoríme silnú komunitu, ktorá bude rásť, vyvíjať sa, bude tu sranda a naučíme sa veľa nového a spoznáme nových ľudí. Takisto môžeme pokecať, vytvoriť nové nápady na videá a celkovo dostať sa viacej do duše tohto projektu. Rád vás tam uvidím a verím, že sa budete cítiť ako doma. Určite príďte. A teraz späť k videu. Á, tu je. Ty vôbec, vyletel! Brr, tí letajúci jeleň. No, a mám ťa. Koľko zále tu strieľa pri vojenskej základni? Ja, to nebo vie čo. Ale nevyzerá, že by tam bol niekto, tak dúfam. Rýchlo ich postrieľam. Ale vás tu je ako hadov. Kokos, to je riadny kus. No, poď, režeme.
Urobím si poriadky v inventári a potom sa potom vrátim. To je mesa a mesa. Rýchlo sa najem. Dám si tabletku a zjem surové meso. To sa môže inak. Nedáva to veľa síce kalórií, ale... Toho jelenia asi celého nezoberiem. Čo si zjem rýchlo. Mám taký rare steak. Steak z jelenia. Ale hluku som narobil dosť, no není tu nikto. A to že je plný server. Nič moc, ale zásobník zoberieme. Možno aj pištoľ nájdem. A lopatku, no kámo, tu berem. To máš na 2 seky niekedy, zombíka. Môže ho zakopať, to je super, super vec. Poď sem. No, kaž čo máme v druhej. Ó, paráda, no. Ak tu mám zásobník. Tak toto je vychytané. Ešte rýchlo opravíme. Máme dobrú zbraň? Ešte raz treba. Tak. Pekne, pekne, pekná si. Super. Umíš ešte? Opravíme? ACP návoje, nájdem ľahko, no. Tie sú všade rozmrvené. Strelba. No, tam idem rýchlo. Toto je krásne. To som ešte nevidel, toto. Jazierko tu na. To je ako z rozprávky, pri samom Bohu. Táto hra má pekné miesta. Pekné momenty, no. Musím uznať. Ty vole, som ochorel. To bude z toho jedla. Kurník, rýchlo tabletky. Nie, že sa tu otrávim. Ja žerem surové meso ako jebo. No na. Bude trvať za minútku. No čo, bude to? Vyzdravíme? A som zdravý. Mali by tam minček, keby to tak fungovalo v reálnom živote. S malinkým vojenské základy na Čiernej hore sa presúvame do lomu kariér Krasné Zária. Je tu šanca nájsť pasickú trávinu. Toto je špeciálna zóna, no. Tu by som mohol nájsť tiež stvorku. Taký detonátor a plastickú trávinu. To by som mohol spraviť nejaké dvere niekde. Ale vidím, že tu sú dvere uspravené a vyrejdované. Je to tak maximálne prdmakový. Čo tu máme? Ja som toto si zoberiem. Opravím si topánky. Ty vole, tak to ma vystražilo. Dobre, kamo, tieto artilérie sú husté. Nájdeme tu bomby nejaké. Tu kabel. Prázdne. Ne. Tu na niekedy býva tiež, no, v tomto. Pred. No nič, ideme ďalej. Z lomu som sa presunul na sever na pionierský tábor. Toto je tiež veľmi nebezpečná aktívna zóna. Kámo, tu som skápal toľkokrát. Ale pozrime sa. Nožík, no. Nič moc. Nejakú blazu by som potreboval, alebo niečo. Typek. No. Kurník, ten sekal to kokosu. Čo mám za ping? Jajajajajaj, skúsim ešte raz. No hýbaj. Kokos lagy, no. To nie je len tak. Musím zdrať. Chlapík má nejakú lepšiu zbraň. To bol on? Alebo zombík? Neviem, ty vole. Musím zdrhnúť. Ej, tu konvoj akurát, ale to nestiam vylutovať. Rýchlo pozriem, čo máme. Čiapku, to sňaj. No, asi po zombíkoch strieľa. Ale netrúfam si, no, keby som mal aspoň trochu lepšiu zbraň. Ale s týmto, čo ja viem. Som blízko vojenské základne, dobehnem tam. Nájdem zbraň, ak tak sa vrátim. Ale s brokovnicu na diaľku. Čo sa kempí, kámo, riadne. Ja som tu kempil, mňa kempili, no. Poďme pozrieť, dúfam, že nájdem hocičo.
Hoci čo lepšie, čo mám teraz, prosím. Pozorím tam minu. Pomalinky. Není mina? OK, není mina, super. No, ale nejde nič tiež, no. Vybrané. No, daj sem. No, krabička nová, to sa hodí. Nová obu, no to sa hodí tiež. Tu som videl typka s plate kariérom. Zabijem ho a vrátim sa. No daj, Starky, tebe to je na nič. Čaká, máme poriadnu ochranu. A teraz budem ťažký ako tank. Staminu to zobere hneď. Daj sem. Ó, Claymore mina. A s tým sa dá vyhrať. By som mohol nejakú trapku spraviť potom. O, typek, typek. To si bude ten istý. Kámo, musím ho trafiť, musím ho trafiť. Davaj. Ktorý ti? Toto je... Bože. Som trafal presne, ale to už šlo úplne mimo. Úplne mimo. Znova sme v tej situácii, že zbraň proste ma nepustí, no. Nepustí ma to, kámo. Musím zdrhať. Nie som zbavalec, ale... Nie som ani sprostý. Skúsim nákolo, možno sem príde. Som možno ešte vykampil, ale neviem. Chlap spanikáril. Ten bude niekde zakampený teraz. S nejakou lepšou zbraňou, SKS-kom alebo čo. Určite má lepšiu zbraň ako ja. To by chodil s brokovnicou. To bol tak ďaleko s brokovnicou ako ja. Nič, idem ďalej. Dúfam, že ja som tu niečo nájdeme. No tak. Nemôže byť server tak vybratý. By som potom pozrel tiež plastickú trávinu. Hlavne pozerať miny pod nohy. Tak. Náboje. Topanky, to mám. A... No. A to berem. Kozmetické úpravy. No nič, ideme ďalej. Smer sever a severozápad. Pozriem túto poľovnícku budku. A tak, daj mi nejakú blazu alebo niečo. Kavatý poľovnícky. No ale pekný. Budem lepšie maskovať, to berem. Smerom na Starý Var sú zastavilo v tomto priemyselnom komplexe. Tak, tu sa väčšinou stávajú megabasky. To je super miesto na base. Ty, ale hladný som. Á, hovoríme o baseke. Čo si tu bolo, no? Bola riadna base tu, no. Opozerám tu. Kokos to, koľko mali brán? Chlapci, hrejdli riadne. Súd. Krabíc naplieskaný riadne. Bude tu niečo? No ukáž. Prázdne, prázdne. Vás niekto nenávidel, no? On tu vyhádzal všetko do poslednej veci. Pri sám Bohu nič nenechali. Ukáž. Lepiaca páska. Využijem tento súd a spravím si to na mesko. To bude rýchlo. Bože, ja som hladný, ty kukos. Toto bola fakt dobrá zastávka. Super miesto na base, kámo. Všetko tu je. Ale usadiť sa nechcem. Je čas navštíviť Starý Var. Poďme sa pozrieť. Čo
Čo tu pozeráš do blba? Oh, yes! Mouzin! To si tu strážil, kámo, toho Mouzina, hej? A v dobrom stave je inak. Nemá scope síce, ale tak s týmto spravím bordel. Bože, konečne nemá zbraň. Ešte tak scope nice, no, spravím tlmrič aspoň. Bože, to je krásny výhľad. Som na okraji mapy, ale pôjdem tam na pionierský tábor. Dole vľavo, na západe. Tam musím nájsť tú optiku. Proste musím. Bez optiky to nebude také ľahké, no. Je to ľahšie, ale potrebujem tú optiku. Bože, to boli časy, keď sa človek mohol zabiť, keď človek bol po schodoch z Daisy. Starej verzii 0.6.2, no. No, sme na okraji mapy. Tu by mohlo byť čosi. Toto nie. To zoberiem. Nič. No pozrieme, posledná búdka. Strácam nádej. Oh, ale... Oh, yes! Yes! Máme scope, môžeme snipiť. S Mouzinom, tak toto bude teraz divočina. Oh, vďaka Bohu. A sme kompletní. Teraz sme kompletní Daisy hráč, no. Bože, to je radosti, normálne sa tak teším ako malé decko. Som riadny fešák, ty kokos. S dobrou zbraňou sa dajú robiť čuda. Prešiel som na krozový pas nad Tisami. Je tu veľká kolona aut. Tu sa dá nájsť autíčko niekedy, som to raz našiel, no. A nevidím. Toto vyzerá ako konvoj, ale tam nebude nič. Tu sú len vojaci, no. Teda zombíci vojaci. Nič sa tu nehybe. Ideme na Tisy. Je čas zistiť pravdu a uvidieť, či moje autíčko stále prežilo a či bolo dobre zamaskované. Vrátil som sa na miesto, kde som ho zaparkoval v prvej časti. Tak, a sme tu, som zvedavý. Ano, vlky? Ach, to som nechcel toto. Si vyberáš čas. No poď. Si sám? Koniec? A to bol nejaký odvážny vlk toto. Sám sa vrhol na mňa. Vlky chodia, no? Vždycky takých najlepších situáciách. A keď nemáš zbraň, tak máš maximálne tak po vtákoch. A sme tu. Tiež tu strieľa ten nápad. No, tu som to zaparkoval presne pri tom strome. Vľavo. Neostalo nič. Zobrali to. To bolo pár hodín dozadu, fakt. Tu sa to hýbe, no, asi. Som zaparkoval moc blízko, pri bráne. To je také miesto pri ceste, kde všetci chodia na autách. Ak teda používa auto vôbec niekto. Ak nie som sám, debil. Tak, teraz musím hlavne prežiť. A nezapakovať minulú situáciu. Budem si dávať viacej bacha. Viacej si to očakujem, všetko. A možno niekoho kempnem. Toto je krásny rúbsak, ten sa hodí. A nie je taký veľký, to berem. To je jasná voľba. No, poď sem. Ty pekne streche. A to je zombík. Kokos, ale stál tam ako on, ako sniper. Navaril. Žltá helma. To je lepšie ako tá moja pokazená. Bože, radšej poviem pomaličky, toto miesto je tak nepríjemné. Je to Daisy, no? Zabij alebo budeš zabitý. Čo by ste robili v reálnom živote vy? Kempiť není zle. Zle je čitovať. A podvádzať, to je zle, no? Kámo, ale tá mŕtvola, to som ja nezabil. Tu bol niekto, to bolo tak 5-10 minút nazad. Toto nie je do mňa, už som aj bacha. Buď sa odlogoval, alebo tu niekde bude.
Nič tu nie, budem preč radšej. Mám traumu z tohto miesta, z milé smrti. Ohohohohoho. No, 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 no. Tak. Choro som na to skočil. Toto je nepríjemné, no. Ale ja to robím tiež druhým. Ó, akáčko. Trošku rozbité, ale berem. Zásobník mám, náboje mám. Tak, toto je výchyt. Toto je výchyt. Však ja si ho spravím, ale streľa to bude. Top, kámo, top. S týmto rozbijem všetko. Nechcem byť moc chamtivý. Potreboval som dobrú automatickú zbraň a dobrú snajperku. Mám všetko. Je čas sa presunúť a zažiť nejakú srandu. Obehal som mapu a došiel som do Záprudnoje. No, server je plný. Popozerám to tu. Ale nikoho som nestretol zatiaľ. Divné. Bože, som bol svedný ako ťava. Tak, toto je dobrý flag na camp. Potrebujem si oddychnúť trochu. Ale tam by som mohol miny naklásť. Mám dve miny. Do jednej budky a do druhej. Toto musím nejako vymyslieť tu, na. OK, berem. Vajga, no. To nevyužijem, ale spravím z toho pasu. Vajgu položím tam, ktorá vlastne pritiahne pozornosť toho, kto príde. A verím, že si nevšimne to na tú mínu. Toto bude sranda, no? Ak sa teda chytí niekto. Toto bude sranda. Neprejde, no? Nemôže to obísť. Možno vbehne a bum! Ale dám ešte jednu mínu, mám druhú. Tam je vedľa. Tak, toto by som mohol hodiť na zem. A to by som mohol prekryť tú mínu. Teda ak to pôjde. To by nemalo byť jedno, tá sieťka je väčšia. No, skúsme. Taká ruleta. Čo, je neaktivovaná? Som aktivoval, nie? Počkaj. OK, už zmizlo, dobre. No, už nevidno. No, dobre. Dúfam, že to bude fungovať. No, asi, hej. Nedá sa zobrať. No, tvuj. Čo nejako podozrivo ticho. Tak, ja si môžem oddychnúť a môžem loviť ryby. Dlho som nečakal. Rybka prišla. O, typek. Nebudem sa hýbať? Ja som ho chytil. Ukáž. Maria. No, ešte ho doraziť. Nádych. Request, Karim, páče. No, ukáž. To je nejaký frešák. Nemá bohoviečo. SSG. To je slabá rýbka toto. Pozrieme to. Tak, SSG. Asi tlumiči na tomto najlepšie. Lepie sa páska, vitamíny, OK. Čo si máme, panvica? Aha, to si pichneme potom. Baterka. Také. A ten skop som rozbil, no, škoda ho. Zo pár nábojov. Tak, je to zdarma, no, spokojný som, ale dobrý úlovok. Bola sranda. Takže, ideme ďalej. Po dobrej koristi je čas sa presunúť na Novodimitrovsk. Obehal som celú mapu na východ a nikoho som nestretol. Dúfal som, že niekoho uvidím z tej najväčšej veže v hre. Tu musím stretnúť niekoho. A nie je to až taká frézona. Tu býva, no, veľa fullgearov, veľa basiek, veľa snajperov. To je super miesto na fajtíky. Skúsime to. Bože, neotravuj zase. Zombici. No, výťahy nefungujú. Asi musím vyšľapať.
No tu niekto býval, to mal luxusný apartmán. Stoliky, stoličky, piano od krvi. Káma, toto je najlepšia base, super výhľad. Tak, ešte kúsok. Už sme skoro tam. Wow, toto je top. Toto je krásny výhľad tu na... Ešte jedno poschodie. Bože, posledné sa mi zdá. Ajojojojojojojoj, máme tu niekoho. Dobre, dobre, som rád. No, každe si. Čo sa tam beha? Zombík? Skupina? Čakať. To je zombík. To je zombík. Nagrovaný je. Pod strom. No to som trafil. Ešte raz skúsim. Kde si? Aha, leží tam. Uistím sa. Prebijam. No. Full dead. Idem tam. Paráda. Ty tvár neotravuj. No a máme ťa, ty sniper. Mal si svoju šancu, no? Tak, čo tu máme? Nejaké veci. Náboje, vitamíny. Okej. Vaspica páska. Náboje do pištole, to sa hodí. Okej. Tabletky. Máme tu loka, nôž, no. Také, všetko a nič, také. Ak sa náhodou vrátiš, tak tu nič nejadeš, kámo. Môžeš tak maximálne vidlami behať. Ale mal dobrý výhľad, no. Dobro to pýtal. Pôjdem na Kamensk znova. Len si toto prebijem. Sabaki. Máme tu smradlavé psi znova. Okej. Okay. Пошёл ты нахуй, сука. Булочника som samozrejme hneď zjedol. Ako trofej. A nech to nehnie. Napekať s tebo, starky. Bože, to je krása. No, Dimitrovská sa znovu vraciame na Kamensk. Server je aktívny a ja mám hlad. Tak, menšia zastávka v pionierskom tábore. Tu bol ten konvoj, sa mi zdá. Nič, len gili súd. Vybrať to všetko. Ah, škoda. No, pekné, ale... Čo ja viem? Tak, nemám záujem. Poďme ďalej. Že by som si tu niekoho kempol v tejto budove? To by som mohol, teraz to je aktívne tu na dosť. Ako som povedal, tak aj bolo. Mal som malú pauzu a čakal som v okne. A zrazu, na rohu oka sa mi čosi myhlo. Krv. Ale, ale čo tu máme, typka? No poď. To vyzerá na flugira nejakého. Zelenom, vojenské, no. To by som mohol snipnúť odtiaľto. To bude tak 200 metrov, 250. To si prepnem rýchlo. Zahodím ten rúbsak radšej. Mám jednu šancu. Ak netrafím, tak ujde. Zásah. A mám ťa. Nerozchodí. Nemôže.
Pozrel som okolí, ale nič sa nehybalo. Je čas lútiť. No, ale to nemá boviaké zbraň tu, na? Ah, bože. Kedy zabijem nejakého fulgíra, dobrého? Čo máme tu, nak? Čo si má, no? Akajú. Rúbsak dobrý má celkom. Jedlo. No, jedlo, ok. Nejaké hlúpostičky má. To je taký ja pred 2 hodinami. Mesko. OK, náboje. Samé blbosti. Ale tak je to lepší lov ako ten predtým. Určite lepší. OK. OK, náboje do musina. Nie je tu nikto, čo? No nič, opúšťame miesto. Ideme ďalej. Presúval som sa znova viacej na juh a počul som pár helikoptéru. Je čas to preskúmať. Poďme na to. Tak, tu som už bol, no, ale hlinka tu nebola padnutá. Ha, krávica len tak randomne leží. Niekto mal tu na skovacu niečo, no. Ale to bolo tam smerom, na záprudnoje. Ak budem prvý, tak zarobím. Tu si, krásavica moja. Tak, pozrieme okolie. Nejakých snajperov nasratých nájsť. Och, samozrejme, ako inak. Vlčik, tlčik. Chlapci, ja som si z toho akáčka zastrieľam trochu, no. No poď. No a ty čo? Ustúpíš alebo ideš umrieť? Dobrý psík, dobrý psík. Rozumný. Možno ma počuť nebolo. Ach, kemperov. Máme nejakých? To je taká kemperská zóna. Zrá to v pohode. A tam som kempil ja. Je tu podozrivo ticho, no, až moc ticho na môj vkus. To je tu už 65 ľudí. A tak asi je tu veľká mapa, nie každý tu bude. Poďme na to, all in. Ešte tam sa snajpí, z tej stodoly. To je pekný pleť kariér, to berem, ale rýchlo, rýchlo. Nechcem tu môcť sa pohybovať. Tak, granátik ešte. On daj mi nejakú zbraň dobrú. SVD. Larko, no tak. Granát, OK. To nechcem. To mi je napred. Fľaška, OK. OK. To bolo zlé, no. Veľmi zlý ľud. Ale mám pekný plate kariér. Rozumiem, že kvôli nemu umriem. Všetko je možné v tejto hre. Tie si trochu kempnem, už keď mám toho Mozina. Som tu už 5 minút a nič sa nehybe. Idem. Zopatrne. Čisté. Celkom. Asi hej. OK. Pokračoval som svoju cestu dole na letisko, kde je viacej helikrasajtov. Takisto je tu dobrá PvP snipe zóna. Idem to pozrieť.
Ojojoj, to je predo mnou. Aspoň 100 metrov. Kámo, musím tam ísť. Poďme na to. To bolo tu niekde. Ty vole, ale tu je strašne veľa porastu. Toto je nepríjemné, no. Oči nestíhajú. Zombie vyzeral byť kľudný tu na... Nikto nie je nagromad, nikto nebehá. Nič nie je mŕtve. To bolo tam, kde som bol. To bol nejaký neopatrený týpek. Toho by som mohol niekde vychytať. A ktorá bude lútiť a išiel z dola hore. Tak si vyberiem nejakú búdku a tam počkám. No ja tu sa zakvasím. A uvidíme. A chcem použiť tú minu Claymore konečne. Skúsime to. Tak, otvorí dvere a roztrhá na marné kúsky. Teda dúfam. Toto má dosah, zo 25 metrov sa mi zdá. To rozbije všetko, ak budú dvaja, tak to bude masaker. Čakal som asi 10, neviem, 15 minút. Nič sa nedialo. Začal som sa nudiť a pochybovať, že sem príde. Ach, táto hra, no, je to o tom, kto koho vidí prvý. To je tak, no, férové fajty tu nie sú moc. Veľmi zriedka. No nič, balím to. Toto teraz niekde nepokazím hlavne. Teba využijem na budúce, no. Sorry. A som to pozriem, čo tu máme za loot. Nagrovaný zombík? Na koho? Na mňa? A tam bežal druhým smerom. Počkaj, počkaj, taká blbosť. Ajaj, ide po mne. A to je veľký. Ostávaš tu sám, kámo. Čau, čau. Kto vidí prvý? Ten ťa dostane. Na mikrosekundu som videl čosi oranžové. Prišiel som mu presne do rany. Ale presne. Pozri sa to znova. Krása. Nebudem klamať, má to zaslúžené. Ďakujem za pozretie tohto videa. Môžete si pozrieť ďalšie videá z mojej Daisy zbierky. Ďakujem takisto členom za sponzoring a podporu. Ak si pripravený, môžete sa vrhnúť na ďalšie dobrodružstvo Daisy na mojom kanáli. Každý príbeh má iný vibe a iný príbeh. Užite si pocit prežitia do hĺbky. Toto je MG Raz Survival. Verím, že sa nevidíme posledný krát.